hlavu. Humpty Dumpty zvedavý bol, na vysoký mur vyliezol. A vojsko, čo na koňoch šlo okolo, pomôcť mu nemohlo, tak to bolo. Nie, vždy ma tak rozosmeje. Riekanky, riekanky, rány učíš sa na spameť. Riekanky, riekanky, tie, ktoré vieš, nám rozpovedz hneď. A ja mám svoju obľúbenú riekanku, ale zatiaľ vám ju nepoviem. Je to jeden z dôvodov, prečo som práve tu. Počula som, že veľa postavičiek z riekaniek je tu v parku, tak dúfam, že sa s nimi vyfotografujem a ukážem ich Tweenies. Tak, a ktorou cestou sa vyberiem? Touto? Pôjdem tadiaľto? Viem, že rozprávkový park sa rozprestiera široko ďaleko. Poďme sa pozrieť. No toto? Všade je samý živý plot. Ako sa odtiaľto dostanem? Možno tadiaľto. A toto? Čo to má znamenať? Toto sa predsa volá bludisko. Je tu veľa cestičiek zo živých plotov a vy musíte nájsť z neho ten správny východ. Idem sa teraz jednou z nich vybrať, hľadať východ. Nebola správna cesta. Musí tu byť správna cesta. O nie, Judy sa stratila v bludisku. A ako to, že je v bludisku? Myslel som si, že je v rozprávkovom parku. Veď bola, ale teraz sa stratila v bludisku. Ja dúfam, že nájde ten správny východ. Dobre, neviem, ktorá cesta je správna, tak môžem urobiť len jedno. Pôjdem rovno za nosom a uvidím, čo sa stane. Poprosím nos, nech vedie ma vpred. Tak, aby som sa aj vrátila späť. Poprosím nos, či tam, či sem. Nos vraví, ja ťa rád povediem. V každej chvíli nos váš záhadne, kde je cesta ľahko uhádne. Vždy, keď blúdim tam a potom sem, na svoj nos sa plne spoľahnem. Poprosím nos, keď strach ma kvári. Kompas svoj mám, priamo na tvári. Poprosím nos, keď zúfalá som. Viem, že mám ísť rovno za nosom. Á, super! Mne sa to podarilo. Už viete všetci, že Judy našla východ z bludiska? Áno. To je skvelé. Dúfam, že nájde cestu späť do rozprávkového parku. Ja tiež. Pozrite sa, viete, čo robí Dudo zrovnako ako Judy? Viete? Nevieme. Sleduje svoj vlastný nos. Konečne som naspäť. Pozrite sa, tam sú malé prasiatka. Fis by sa veľmi potešila. Tu si nastavím fotoaparát. Má špeciálny gombík a vy sa môžete odfotiť úplne sami. Poďme na to. Výborne. Teraz sa pozrime na prasiatka. Prasiatko malé vyšlo na trh. Doma ho sedieť nájdeš tiež. Prasiatko malé mesko zjedlo. Hladné však zostalo, vieš. Kvik, kvik, prasietko volá hneď. Kvik, kvik, kvik. S tým si rob, čo chceš. Tie malé prasiatka sú naozaj veľmi milé. Najviac sa mi páčilo to s vreckovkou. Čo si robí starka Habardová? Som zvedavý, ako vyzerá. Raz mama Habardová vraj dostala nápad, že pochúťku pre psa má mať. Však hľadala dosť. No nenašla kosť. A preto má psíček jej hlad, má hlad. Dúfam, že je tam aj malá myška Duck. A Humpty Dumpty, pretože ja ho mám veľmi rád. Tik-tak, tik-tak, malá myš má meno Duck. Raz natiahla hodiny tak, keď biu bim-bam, hneď letí myš tam. Tik-tak, tik-tak. Však bola pekná, Jakey. Zábavná malá myška. Áno, a kde je môj Humpty Dumpty? Ja chcem Humptyho Dumptyho.
Musím povedať, že je tu naozaj veľmi pekne. Nikdy som nevidela toľko rozprávkových bytostí pohromade. Ach, pozrite, tam je moja obľúbená hojdačka. Pripomína mi, keď som bola malá a hojdávala som sa na nej s mojimi priateľmi. Malá hojdačka deťom dovolí hojdať sa, tešiť sa, celé dni blázniť sa. Malá hojdačka deťom dovolí. To bolo celkom dobré, páčilo sa mi to. Aj mne, nepáčilo sa ti to, Jake? Áno, mne chýba Humpty Dumpty. Možno tam nie je, Jake. Čože? Humpty Dumpty tam nie je? To nie je fér. Čo to tu máme? Čo je to tu? Pozrite sa, starka, ktorá žije v topánke. Mala tak veľa detí, že nemohla nič iné robiť. A to je malá slečna Muffet, čo si robí bufet. Pozrite sa na toho veľkého pavúka. Vidie si takmer každého. Zažila som krásny deň s rôznymi rozprávkovými bytosťami. A myslím si, že som sa už aj so všetkými vyfotografovala. Takže je čas ísť domov. Dobre. Skúšala som vás. Snáď si nemyslíte, že by som mohla zabudnúť na Humptyho Dumptyho. Jake mi to preca nikdy neodpustil. Dobre. Humpty Dumpty zvedavý bol, na vysoký múr vyliezol. Vojsko, čo na koňoch šlo okolo, pomôcť mu nemohlo, tak to bolo. Si spokojný, Jake?